Prechádzajú sa policajti Jano a Fero. Pri nedalekom jazierku uvideli starého baču, ako dojí kravu. Jano. Pozri Fero, ten bača si tam dojí kravu a my, jak sprostí, kupujeme každé ráno drahé mlieko. Počuj, Jano, kúpme si aj my kravu a každý deň budeme mať na stanici čerstvé mlieko. Policajti kúpili kravu a na druhý deň ráno na stanici sa hneď pustili do práce. Po chvíľke dohadovania sa dohodnú na tom, že Fero ju podojí. Fero po 10 minútach. Ty, Jano, počúvaj, dojím tú kravu už 10 minút a zatiaľ žiadne mlieko. Jano, viem, kde je problém. Spomeň si, ako to robil bača. Krava mala hlavu vo vode, nasávala vodu a on z nej hneď dojil mlieko. Fero, ide sa ku vode. Policajti prídu ku riečke, nastavia kravu ku vode a tá hneď začala piť jak divá. Policajti celí natešení vrhli sa na dojenie čerstvého mlieka. Fero, Jano, počuj. Zatiaľ žiadne mlieko. Vysadni kráve na hlavu a vtlač jej hlavu pod vodu. Jano teda vysadne kráve na hlavu a hlavu jej po papuľu strčí pod vodu. Fero po 5 minútach. Nič! Stlač jej hlavu ešte hlbšie. Jano sa zaprie, krave vtlačí hlavu až po oči do vody. Krava sa v panickom strachu poserie a Fero na to. Vyššie, Jano, už nasáva blato.